Nechajte všetky svoje články indexovať v Google pre fulltextové vyhľadávanie, čo vám prinesie nových čitateľov do elektronických novín. Po aktivácii tejto funkcie bude Google potrebovať niekoľko dní na ich indexovanie. Ak chcete aktivovať funkciu SEO, musíte pre svoj inteligentný obchod s článkami nastaviť samostatnú doménu alebo subdoménu. Podrobnejšie informácie nájdete vo videu s nastaveniami prehliadača alebo jednoducho postupujte podľa pokynov na obrazovke. Ďalej môžete pre každú skupinu titulov, výkladnú skriňu, vydanie alebo článok nastaviť názov SEO a popis SEO. V zadnej časti okna pre zákazníkov kliknite na položku Marketing a potom na položku Google SEO. Kliknite na položku SEO texty a z rozbaľovacieho zoznamu vyberte typ textu. Zo zoznamu vyberte požadovaný obchod, časopis alebo článok. Pridajte názov SEO a popis SEO. Uložte svoje zmeny. Názov a popis SEO môžete pridať aj v časti e-papier, PDF a nastavenia značky. Ak chcete zobraziť analýzu viditeľnosti a výkonnosti Google pre konkrétne články, postupujte nasledovne. Výkazky marketing, Google SEO, kliknite na položku report. V časti obchod issue vyberte, čo chcete analyzovať. Môžete si zobraziť buď výkonnosť vašich predajní, alebo analyzovať jednotlivé vydania s ich článkami. V predvolenom nastavení sa zobrazujú výsledky všetkých predajní a vydaní. Interval dátumu je automaticky nastavený na hodnotu všetky. Ak chcete, môžete tu vybrať aj iné časové intervaly. Kliknutia, impresie, CTR a pozície môžete v grafickej analýze zobrazovať a skrývať aj kliknutím na ne. Ak ste v rozbaľovacom zozname obchod, issue vybrali vydanie, v časti správa sa zobrazia všetky články v danom vydaní. Kliknutím na nadpis, kliknutia, impresie, CTR alebo pozícia ich môžete príslušne zoradiť.